Prievidskí korfbalisti SKK Dolphins Prievidza pracujú už od roku 1991. Majú za sebou mnoho titulov a medzinárodných úspechov. Známe je ich pôsobenie v európskych súťažiach a medzinárodných ligách, o mládeži sa však vie menej. My sme tu mládež už mali dávnejšie, ako boli tu, bola tu športová trieda na Dobšinského. Potom bola ďalšia mládež, ešte jedna, ktorá fakticky, ako to u nás chodí, odstupom času, pokiaľ, keď už začnú dospievať a idú do škôl a zamestnajú sa, majú rodiny, už sa to potom rozpadá. Nastala nám generačná diera, keďže družstvo seniorské potrebuje nejakým spôsobom náhradu za seba a doplňať, tak bola myšlienka, že znovu by sa mala otvoriť nejaká kategória mládeže. Jednak sme boli k tomu vyzývaní aj z Medzinárodnej federácie a samozrejme, ale v prvom rade teda klubová myšlienka bola taká, že jednoducho nejde to bez toho, inak by ten korfbal zanikol de facto pri vizi. Korfbalisti zo športových tried prešli na krúžky, ich centrom zostala základná škola Dobšinského. Tam pôsobí partia Luboša Kotláža a pribúdla piaristická základná škola, tu vedie Eva Bušíková. Mladí korfbalisti v dobrých podmienkach aj vďaka mestu Prievidza, vedeniu oboch škôl a samozrejme klubu SKK Dolphins sa za 2 roky existencie odvďačili. Už v minulom roku získali slovenský titul a po vzore dospelých sa vydali aj do zahraničia. Po oslovení maďarskou stranou vstúpili oba týmy do spoločnej medzinárodnej súťaže. Postupne teda postúpili až do finále celej súťaže, ktoré malo 10 celkov. No a tam 13. maja, minulý víkend, de facto, stali sme sa majstri maďarskej, alebo tej zmiešanej maďarsko-slovenskej ligy. Úspechy mladých Delfínov sa medzinárodným titulom nekončia. Už teraz je isté, že budú aj majstrami Slovenska v 2 kategóriách. Ich bodový náskok je na to dostatočný už pred záverečným kolom, ktoré bude doma v Prievidskej športovej hale 10. júna 2017. Dominanciu prievidského korfbalu na Slovensku môžu potvrdiť titulom 10. júna aj starší kolegovia seniori. Ako sa väčšina detí dostala ku tomuto športu? Tréner prišiel raz, že ukázal, že či to nechceme hrať, tak sme začali hrať. Skúsila som a baví ma to. Takže predtým si to nevidela hrať dospelých? Ja som vôbec nevedela, čo to korfbal. Zuzka Hrošovská sa nevydala v stopách brata, futbalistu Patrika. Ako sa pozerá na teba, na tvoj šport? Tak on ma ešte nevidel hrať, keďže stále je preč, alebo tak, ale tak drž mi vždy palce, vždy mi napíše, že nech sa mi darí a tak. 12-ročná talentovaná dievčina vedie tým dievčat a chlapcov a zjavne im to spolu funguje. My sme dobrý kolektív a vychádzame spolu, tak ako by sme mali. Najlepším strelcom zmiešaného týmu je Patrik Perešény. Tak ja neviem, najlepší strelec. No, asi iba kvôli tomu, že mi to pada z diaľky, lebo ináč až tak dobrý nie som, jak tréner hovorí. Nevadí ti, že baba je kapitánka? Nie, mne to skôr vyhovuje, lebo my ostatní nemáme také schopnosti, aby sme boli kapitáni. Patrik nám na záver prezradil, prečo má rád svoj šport. Keby to mám hrať sám, alebo s niekým, ktorí nie sú až takí moji blízky, tak by ma to nebavilo. Neviem, je to také výnimočné. Nie je to také ako basketbal, že to každý pozná. Že sa to časom začína tak viac zoznamovať s ľuďmi.